Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska si zahráme Ladder PvP. Dúfam, že sa vám moja tvorba na YouTube páči a zanechajte prosím like, poprípade nejaký komentár a aj nejaký, no to je jedno, proste dajte like a odber. Ježišmarja, toto neviem, či dám, to nedám. Tak, som dobrý. Som si myslel, že to nedám. What? Kde je? Kámo, aha, komu zostalo jedno srdiečko. To bolo tesné. Ja viem. On je silný, ja už som s ním hral. Ale dám ho. Však bojuj, necúvaj. Ach jo. Bum, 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 bum. Kámo, čo bolo? To bolo easy. Easy win. Yes. Ako ja som v tomto PvPčku celkom dobrý. To je ako... Musím povedať. Obávam sa, že toto... No, prehral som. Jo. Od kde je? Yes! Kámo, vyhral som to. Kámo. Asi týmto som už na tomto videu hral. V tomto videu. Tak. Kámo. Toto bolo nečakané. Juj. No tak toto mám prehraté, tak. Easy.
Joj, toto bude tesné. Yes, kámoško. Prepáčte, že opakujem furt slovo yes po anglicky, ale to proste musí byť. Kámo, ten bol vo vzduchu. Kámo, ten nevedel ani, čo sa deje. No nič, posledné jednu, dve hry dáme a toto videa to bude všetko asi. Joj, toto neviem, či vyhrám. Áno, vyhrám. Kamo. Yes. A teraz poslednú hru a veď bojuj. Čo robíš? Bro, ne. Bojuj. OK, to bude trochu komédia. OK, tak jem holú ruku. Ne? Bro. Kámo, zober si tie veci. A ak si teraz ich nasadíš, tak ja ťa ne... Jasné, a teraz meč vytasí a ja sa nemám čím brániť. Super. Holou rukou som ho porazil, kámo. No nič, dúfam, že sa vám video páčilo, dajte like a odber a zatím čau.